Ja, moje meno je Matkograf, no a dneska si zahrám The Backdoor. Áno, je to tak, že som získal achievement Detour, hej? Áno, úplne jasné. No, tak a ideme na to. Počkaj, toto nie je dobré. Čo robilo? Nejde crouchnúť. Počkajte. Počkajte chvíľinku, počkajte. No a ešte vás chcem niečo povedať, že už sme pridali Animation Packy. No ale tuto už proste, počkaj, asi viem tento, ja hrám tuto. Takže už tu nie je ni backdoor, ale ja to nestále vytvoriť. No ideme na to. No, konečne sa mi to načítalo. What? Aspoň tu mám všetky coiny pre mňa. Jej, 5 coinov. Wow, aspoň niečo. Ešte 95. Ajaj. To je ešte každá. Môj ručný uterák. Nejaké pásu rozhodne. No, ona to má Sofia prosila, no, že bude mať Tam bol Lookman. tradičný ideál, a že oni nás to pustia, že bude nás to pôjsť Pekný zelený raž. Nechcel Pálko poderať niečo? Ale 5 minút, keď má, tak musí využiť. Až sa mi podarí, tak zanesem aj rákosie. Dneska som natlačil rákosie do bio. No, videla som. Tak niečo sa odnieslo. Ja som dneska odpýtila kamarát na pruskyni. Ten sú ti. Čo deťom zavadzal? Ja. A dala si máme bio, to mi kontárne do úra. Ja neviem. To je poriadne hnusné. Hej, no je zlomený, no. Ale toto nemá na starosti obec, lebo tieto kontajnery, bio, plasty aj papier, to je to nejaké horno-komitrianské nejaké združenie. Ježiši. Áno, čo je ale tam bol taký link, lebo bola komu tiež zlomili a na Facebooku som videl, že Ne. to nerobí. Tie litvianské fungovanie. Nemáš vypomínať? No, hej, som pozeral. Pôjdeme do Švajku asi od toho 17. septembra, lebo
ten ďalší týždeň. Peter potom dodal, že nezahlasil. Musíte zapíš tam, že 19. júl má vlastne koncert klavírny. To si to nezapamätám. Aha, má koncert? To je poriadne nechutné. A o koľkej má ten koncert? Včera zapnem rádio a čo počujem? Ja neviem, Slovensko. Aj. Tam oni, Fico a hovorí, odpúšťam mu. Na čo jo, chápeš? Zolka, keby si ty mal v bruchu 4 bulky, tak máš právo povedať, odpúšťam alebo neodpúšťam. To je ťažké. Ty pozerávaš tie, lebo znovu pozerávaš Discovery a prírodopisné. Pozerávaš tie Discovery, na budú sa odbiehať. A to je žiadna politika. No, nie je to trápne. Videl, že ma, Niečo takéto povie. videl, že ma to dopálilo. Dobre, Kde sú keby správne Roman dvere? dal, aby nepremýšľal penáltu na majstrovstvách sveta. Ale A niekto, toto kto riešime mal niečo iné. rozstrielané brucho a bojoval o život. Však ten človek už nemusel žiť. Tu. Ako jemu, ak by sa to jemu páčilo, keby Rebeku niekto zastrelil, čo by bolo na tom. Však toto je človek, čo on má plné Nie. právo povedať, Prosím. odpúšťam, neodpúšťam, alebo nenávidím, to je jedno. Áno. On to právo má. Tam je. On je Áno. ten, čo to schytal. Áno, aj keby Šimečku takýmto spôsobom chceli zlikvidovať, tak rovnako si poviem, že je to chore, Áno, že to tu nemá čo hľadať. čo on pápež? Nepápež mal právo povedať to. Aj toho zastrelili, aj toho Aj toho postrelili, zastrelili. ten turecký atentátnik tiež. A to keby si sa Zalo opýtala, tak ti povie, no neviem, tu som nesledoval, vieš. Ale bude tliakať takéto hovadiny, lebo si myslí, že... Že je zaujímavý. Že je zaujímavý. Zolo, u mňa takouto retorikou chodíš, takže už to musím teraz povedať. Na Fica mi nešahaj. Už dozvedela si sa niekde správa, že v Budapešti bola 100 000 demonštrácia? Mne to povedala Gerta, keď mi volala No. ona, tá policajtka. Ja som to našiel na CZ24, ale že by to v správach Však povedali? vieš, prečo to bolo? Pretože hrozí branná povinnosť, ona to vie, že ona to bude iný. A čo sa týka Ty takých, vole. že vojska a polície, ona vie. Ako keď A sú hovorí, ľudia. to Keď sú branná ľudia povinnosť, sprostí. jednoducho to Maďari to vedia a preto vyšli do ulic. U nás sa o tom ani nepípne, že čo sa má vlastne v Únii Čo? prejednávať. Radšej nech nikto nevie. V tichosti si to odsúhlasia a nám to už len oznámia. No však ale aj o tom sú tie voľby, aby ľudia vynechali takýmto No tajtolíkom. ale však ja ani neviem, že koho voliť v tých eurovoľbách. Mne ti tam Beňová nereže. Dnes to kúpim. No však ale je to Smer. No ale ja nebudem voliť. Nie, že ja budem voliť Kaliňáka, Erika Kaliňáka a ona. Hlavne. No, niečo líši. Ja to proste dám. Kaliňák na to, aký je A mladý. koľkých môžeš zaškrtnúť? Dvoch. Iba dvoch? Áno. Ale ja neviem, ako to je, lebo my môžeme zvoliť 9 Ježi. poslancov. Prosím, Na ne. Slovensku. No, keď si pozrieš tú kandidátku, aká je, tak niektoré strany majú Tu som. 5 kandidátov, kandidátov. niektoré 20, aj niektoré dokonca len jedného. Jedna tam je taká strana, ktorá je... Kotlebovci majú napríklad 15. Že ako to potom je, keď povedzme, keď by... Čo to by nastala absurdná situácia? A stalo by sa, že napríklad celé Slovensko zaškrtne iba dvoch poslancov. No veď to práve chcem povedať, že čo sa stane v prípade, že u nás dostanú len Kaliňák s Blahom dostanú všetky hlasy, že čo teraz? No, tých ostatných 7 kde zoberú. Že kde zoberú tých Akým ostatných? systémom ich vytiahnú z toho celého Ale vieš, parlamentu? ako to vidí, ja viem, ako to vidí. No jasne, to bude tak ako aj normálny parlamentný Že voľba. zo strany podľa kandidátky... To je nenormálne.
Ty dostaneš koľko tých strán, čo kandiduje 10. Dostaneš 10 hlasovacích lístkov. Nie, nie. Vyberieš si jeden a zvolíš si stranu. A buď zaškrtneš, alebo nezaškrtneš. Keď nezaškrtneš, tak idú podľa poradia. A keď zaškrtneš, tak si dala preferenčné hlasy. Prosím. To znamená, že keby sme všetci hlasovali len za Jo, Smer, tak mám to. 9 poslancov postaví Smer. Verím, že to bude Ľudia, takže aspoň o jeden. dá som to. Smer, Hlas a SNS. Po prípade Republika. Yes! Keby tá Republika nebola taká divná. Mám achievement nový. Mami, mám nový achievement. No, ale už máš aj 5 minút. A postaviť sa za záujmy